Takže čaute, tu je Danielska a dnes vítam pri ďalšom videjku. Čo to spoločne s? A? S Nikolasom. Dobre, takže sme sa rozhodli, že natočíme challenge. Takže povie nám Nikolas, aký challenge to vlastne je. Je to challenge s názvom Nikdy som, ako niečo nespravil alebo tak. Určite ste to videli už. Je to alkoholická hra, ale my nemáme 18 rokov, takže nemôžeme pítať, budeme sa packať. Dobre, Marek, začínaš. 5 kolo teda. Dobre, 5 kolo, no, ideš Marek. Každý 5 ako tých. 5 krát poviem. Nikdy som nepila alkohol. Ochutnávka. Ochutnaj. Dobre, nikdy som nemal na sebe maminu podprsenku. Ale nie sme zase uchyláci. Ne. A nikdy som nič neukradol. Keď sme boli mali. Všetko, tak viete. Aj veľký, vieš. Nie, To no. je jedno. A ty kradneš, podľa mňa. Áno. No dobre, ideme. No, nikdy som... Či kto ide teraz? Nikdy som... A veď on bol teraz, či ty si bol? Ja som to nebyl teraz. Takže nikdy som nikomu nič nepokazil. Au, to bolo. Nikdy som nebol v nemocnici. Nikdy som neletel lietadlom. Ideš, Marek. Počkaj, teraz ideme koľka? Tretie. Takže nikdy som nemal nič zlomené. No, počkaj, to nič. Ideš. Ale len trochu, ako ja som bol. Nie úplne. Nikdy som niekomu nič nespravil, alebo proste nezbil niekoho proste. Neoblížil. No, tak. No, ako kamarát. Ale však Dobre. dá vybavené. Nikdy som, No, však na nikdy som sa nepobil. To už som dal, ako keby však. To je jedno. Neviem, čo mám dať. Takže nikdy som nepíšal Nepíšal. v Sprche. Cíkam. Dajte si packu. Ja nie, ozaj. Si sa pojemal. Ale... Ja sa nevieš. No povedz, ďalej. No dobre, ja idem. Nikdy som... to rád doba. Nikdy som... Mám okré nohy. Nikdy som... nemal niečo zlomené. To si dal. Však to si dal. To si dal. Jaj. 3, 4. No nevadí. Dobre, nikdy som... Dávaj. Nikdy som nebol do niekoho, akože... Vy si sprostý. A Vy ste do nikoho neboli? No však boli Teraz, že si dali facky. Nikdy som do nikoho nebol. Nikdy som, no. Chápeš? Nikdy som do niekoho... Takže nikdy si do nikoho nebol. Ja tak nič potom. Nevadí. Tak ale bol som. No dobre, ideš Dobre, Mikuš, to je dávaj. Nikdy som, fúha, Šlajmore. ja neviem. Nikdy som si nekúpil nejakú vec sám. Ako chápeš, za svoje peniaze. No. No, v podstate, hej. Si daj facku, ne? Tak ako keď som si vypolieval, tak som si kúpil. Dobre, dámy a páni, posledné kolo. Ideš, Marek. Takže vítam vás v ďalšom Dávaj. Dávaj. Takže nikdy som Koľko sa tu tam zaseklo. nikomu nič nezlomil. To nie. Nezlomil. Nikdy som, no, však nedal. Ja tak dám. Nezlomil. Nezlomil. Takže si nedávam. Takže vítam vás. Dobre, nikdy som nebol vystrašený. Nikdy som sa neposral. Keď som boli mali. Aj niekedy, ako No, keď no, Keď Mikuško. jedine. No dobre. Jedine. Takže musíme Čaute, vítam vás v ďalšom videjku. Takže musíme toto videjko pomaly ukončiť. Ak sa vám toto videjko páčilo, určite dajte like a určite dajte odber, keď budete chcieť dať nejaký... A dajte aj do A napíšte do komentára, aké challenge by ste A chceli vítam vás v nejaké ďalšieho videjku. Čaute! Čaute, wow.
by mal